그래. Obrazovka, klinec. Všetci ideme? Žehli. Nie, staviaš... Dobre, takže niečo ješ. Krájaš si chleba. Vyberáš z chladničky niečo. Chladnička. Chladič. Magnetka. Magnetka na chladničku. Chladničková magnetka. Magnetka. Tie póly, tie... No. Severný pól, stredný pól. Magnetický pól. Magnetu. Nie. Umrel pól. Nie spolovaný. Negatívny. Proti póly. Proti? Až už to skončilo. Protiklady sa priťahujú. Aha. Preto sa celý čas odpudzovali do keľu. Najprv sa to povedali, aby ste povedali protiklady, hej, alebo proti. No. Ako, nevedel som, porad mi teraz, ako by sa to mal urobiť. Ty môj protiklad.